Vo štvrtok 6. marca sa v Dome kultúry uskutočnilo tradičné podujatie nazvané Mesto ženám. Pozvánku na spoločné oslavy prijalo takmer 140 žien z firiem, inštitúcií a spoločenských a iných organizácií pôsobiacich v Holíči. Okrem kvetu rúže, ktorou hostitelia pri príchode obdarovali všetky dámy, čakal na oslávenkyne symbolický darček aj v podobe kultúrneho programu. Básničkami a tancom potešili deti z oboch pracovísk Holíckej materskej školy. Za náruč melodických piesní venoval zástupkyňam nežnejšieho pohlavia spevák skalického tip-top bandu Erika Rangla Lukáš Bečka. Oficiálnej časti sa so slovami vďaky a úcty prítomným dámam už tradične prihovoril primátor Zdenko Čambal. Nielen preto, že toto je jeden deň v roku, kedy sa vám vzdáva hold a úcta za to, čo pre nás, pre to silnejšie pohlavie, celý rok robiť. Preto aj mesto Holíč každý rok pripravuje pre ženy, ktoré fungujú na území mesta, či už je to v úradoch, v školách, v rôznych firmách, inštitúciách toto stretnutie a týmto tiež sa snaží zdať hold a spoločenskú úctu za to, vy staršie, čo už ste urobili, ale čo aj robíte a pomáhate tým mladším a tí, ktorí sú v tom produktívnom veku za to, že fungujete od rána do večera. Nielen dnešný deň, ale skoro každý deň v roku v našom srdci väčšiu časť toho srdca tvoríte práve vy a patrí vám. Na záver príhovoru primátor pozdvihol pohár k spoločnému prípitku a svoje blahopriania potom odovzdal každej z prítomných žien. Oficiálnu časť vystriedala voľná zábava a tradičné občerstvenie. Aj tento raz ho pripravili majsterky a študenti Holíckej strednej odbornej školy, hotelovej akadémie a dopravnej priemyslovky. Kytička kvetov a milé slovo obdarované ženy v tento deň nepochybne potešili. Láskaví a milí k nežnejším polovičkám by sme však nemali byť iba v deň ich sviatku. Skúsme ženám prejaviť svoju úctu a lásku aj v dňoch všedných počas celého roka. Určite si ju zaslúžia.